Toto video mal byť špeciál za 10 000 subov, čo akože fakt nechápem, ako tak rýchlo sa nám to podarilo dať, ale keďže som totálne spomalený, tak sa nám už za ten čas podarilo dať 11 000. Dali sme to v noci, to znamená, že jediné, čo z toho mám zaznamenané, je toto. No a viete, kde som bol, keď sme to dali? Musím sa ísť vysrať, lebo som nafúkaný. Takže naozaj ešte raz neskutočne ďakujem za túto strašnú podporu, čo mi dávate za poslednú dobu. Sám tomu neverím, je len 17.7. a ja som do konca tohto leta chcel dať 10 000, ale ako vidím, tak stačí proste robiť shorty. To je ako jediná cesta, ako získať takto rýchlo odberiem. Škoda, že mi tak aj longform videá nejdú. Prečo majú moje longform videá 100 views? Vysvetlenie YouTube, akože fakt nechápem. Ale ako ste si mohli aj na mojom kanáli všimnúť, tak ja tie longform videá teraz nejako nepušujem, ale sa hlavne teraz snažím robiť tie shorty, pretože som v tom videl potenciál. No a to isté platí aj pre vás, keď v niečom vidíte potenciál, napríklad radi streamujete alebo radi robíte longform videá. A keď vidíte, že vám to vychádza a že vám z toho pribúda stovky odberateľov denne, tak si myslím, že to je naozaj super a každý content creator sa podľa mňa rád pozerá na nejaké vysoké čísla a že konečne po nejakej dobe mu kanál začal konečne rásť. To isté som mal teraz aj ja, bol som neskutočne dlho staknutý na 9100 odberateľoch. Bol som z toho strašne nešťastný, pretože ja som robil shorty, stále robil som streamy a tak ďalej. Teraz ale ako si môžete všimnúť, som si konečne našiel niečo, čo funguje. Nemyslíte si, že toto je ale koniec, pretože toto je len začiatok. Ako náhle som dal tých 10 000, tak som ešte viac nahypený tvoriť viac kontentu a proste robiť všetko lepšie preto, aby sme sa raz dostali konečne na nejakú vysokú hranicu, čo je napríklad tých 100 000. To je taký môj cieľ, ktorý chcem dosiahnuť. Naozaj by som mal veľmi rád silver button. Počítal som si to, keby nám to ide stále každý deň takto, že nám denne pribúda 300 odberateľov, čo si myslím je, že som iba v aktuálne takej fáze a počase to pôjde dole, ale teoreticky, keby náhodou sa to podarilo, tak by som mal mať 100 000 niekedy do začiatku budúceho roka. Čo z toho vyplýva, keď ešte nemáte odber, tak ho dajte. Ale toto video som nechcel robiť o žobraní odberov, to malo byť poďakovanie za 10 000. Ja viem, ospravedlňujem sa ľudia, ale proste tých 100 000 sa mi nedajú. To ste si ale naozaj mohli aj na streame všimnúť, keď som dal tých 10 000, že ja som nevedel ani čo mám rozprávať. Pretože tak strašne raketovou rýchlosťou, čo sme to dali za posledný týždeň, mi pribudlo aj viac ako 1500 odberateľov. A to sa u mňa, u niekoho, čo som akože denne dostával fakt, že pár sabov, niekedy to ešte išlo aj do mínusu. No je to proste také číslo, že ako nečakal by som to. Keby ste sa ma teraz pýtali, že čo bude ďalej s kontentom, mám na to veľmi jednoduchú odpoveď. Budem robiť naďalej tieto shorty, aké je nečakané, keďže mám z toho tisícky views denne a akože naozaj mi to boostuje kanál. Potom sa budem snažiť streamovať tiež trošku pravidelnejšie, pretože ja vždy hovorím, áno, bude stream, neviem čo, bla bla bla. A nakoniec to dopadne tak, že buď ten stream dám, čo akože sa stáva menejkrát, pretože potom si poviem, že radšej využijem ten čas na robenie tých shortov alebo proste niečo, čo ma viac baví. Zase nehovorím, že streamovanie ma akože nebaví, streamovanie je naozaj super vec a nechcem s tým prestať, pretože mám verných fanúšikov, ktorí stále chodia na streamy, ale takú hlavnú vec, ktorú by som naozaj chcel konečne už rozbehnúť normálne, sú tieto longform videá. Keby ste sa pozerali na môj kanál a dali by ste si normálne longform videá, tak proste uvidíte videá zo fakt, že z málo views. Hej, akože fakt málo views to má. Teraz posledné videá tam majú nejako 100, okolo 300 tam má nejaké videjko potom ešte. A ja som za to strašne nešťastný, pretože ja keby tie views, čo mám na shortoch, mám na longform videách, tak by som si z toho určite aj lepšie zarobil, pretože shorty nezarábajú nič. Teraz tam mám short, čo má 16 000 views a zarobil som z toho, že asi 40 centov. To keby mám na normálnom videu, tak mám z toho možno aj 50-60 eur podľa toho, že aké bude RPM-ko. Najhoršie je ale to, že ja naozaj neviem, čo mám točiť na tento longform content. Na shorty už som si našiel, ako som hovoril, to, čo ma baví, to, čo baví vás a to, čo ľudia sledujú. To sú ale shorty, ľudia tam scrollujú, hej, pozrú si takto 3000 videí denne a je to oveľa, ale že oveľa jednoduchšie na natočenie, na zostrihanie, na celkovo proste všetko ako longform videa, čo ako je to jasné, že je to ľahšie natočiť nejaký short, ale zase beriem to aj z tej stránky, že longform videa, tam je naozaj ten effort, je vidno, že človek si s tým videom dal záležať, že na tým nesedel iba 20 minút, ako ja sedím pri týchto shortoch, lebo to je akože naozaj rýchlo natočené. Tam si iba urobím voiceover, dám tam cez to Minecraft parkour, ako zvyknem dávať, spravím si tam titulky, dám tam hudbu, uploadnem to a mám vyriešené. Na longform videách ale musíte tých ľudí zaujať ty kokos na 4 minúty minimálne, aby si YouTube povedal, že áno, toto je dobré video a začnem ho doporučovať ďalej do feedu.
longform videí, nie do short feedu. To znamená, že kvôli tomu som aj taký, že mi príde, že dlhé videá robiť veľmi dobre neviem. Že mi idú tie shorty a že by som v tom mal pokračovať, lenže ja chcem robiť aj dlhé videá. Nie každý je taký, že ho bavia tie shorty a ja to ako chápem. Ani ja by som dobrovoľne shorty nepozeral, ale niektorí ľudia sú takí, že si to radi pozrú. Je to dá sa povedať, že také isté ako pri TikToku alebo pri Reelskách. Hej, niekto akože strávi celý deň na Reelskách, tak niekto strávi na YouTube Shorts celý deň. A práve pre takýchto ľudí mám spravené ja tie shorty, hej, že ako rýchlo scrollujú, pozrú si nejaké 15-sekundové video a potom idú ďalej, ale teraz napríklad urobím toto talk video, kde sa tu s vami rozprávam a práve tí ľudia, ktorí tu takto scrollujú na tých Reelskách, TikToku alebo shortoch, si tieto dlhé talk videa nebudú pozerať, pretože ich to nebude baviť. A kvôli tomu by tu mal byť Minecraft parkour v tomto videu alebo Subway Surfers, ja neviem, aby som vám udržal pozornosť v tomto videu. Každé 2 sekundy nejaký vybuchujúci efekt, zmena hudby, alebo ja už neviem, čo na vás funguje. Napíšte mi keď tak do komentárov, že čo vás pri tom videu drží, že či akože vás tam drží ten content creator, alebo že či to ako vyzerá to video, pretože ja by som bol veľmi rád, aby ľudia pozerali videá kvôli tomu, že kto som ja, ale ja si myslím, že keď vás nejaký content creator alebo nejaký youtuber baví a máte ho radi ako jeho personalitu, že ako radi ho podporujete a tak ďalej, tak tí si myslím, že bez problémov dopozerajú tieto videá až do konca, pretože pozerajú tie videá kvôli tomu, že kto tam je. Napríklad, hej, ja som tu v tomto videu, pekný, krásny jak obrázok. Takže ja nemôžem, to fakt nemôžem. Možno ste si už aj všimli, keď ste taký trošku pozornejší, že som trošku zmenil môj branding, už teraz nie je profilovka ja, moja krásna fotečka, ale je tam prerobené prvotné logo, čo som vlastne zvykol mávať na kanáli. Ja si osobne myslím, že je to teraz lepšie, pretože veľmi veľa ľudí ma spoznáva práve kvôli tomuto logu. Tak som ho teraz iba predizajnoval, no a ja si myslím, že vyzerá naozaj dosť dobre. Dajte mi keď také vyvedieť v komentároch, že ako sa vám páči. Môj plán bol spraviť pre vás aj nejaký špeciál za týchto 10 000, ale kámo, tak rýchlo sme to dali, že ja som nič nestihol. A teraz už dokonca máme 11 000, takže ako naozaj neviem. To tak rýchlo sme to dali, že extrém. A ja si myslím, že by toto mohlo byť všetko z tohto videa, hlavne som vám chcel poďakovať, pretože takéto číslo som nečakal, že uvidím teraz takto rýchlo. Pretože ja už som normálne sa iba pozeral, keď som mal tých 9100 odberateľov, že no z tohto čísla sa asi nepohnem nikdy, ale podarilo sa mi to aspoň na týchto shortoch, zatiaľ na longform videách, ako som hovoril, sa mi to nepodarilo. Možno raz príde také videjko, ktoré mi naozaj boostne kanál aj na longform videách a bude to parádne. No a keď ešte náhodou nemáte odber, dajte ho tam, normálne stlačte to tlačítko, nedáme 100 000, prosím. Ďakujem. Takisto ešte dajte like, majte ešte pekný zvyšok dňa a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Čaute! Inak toto všetko oblečenie, čo tu je za mnou, som musel vyťahovať kvôli vám. Ukážku ty? Dobre, za to, že sme dali tých 10 000, tak... A nemám. Asi. Nejaké hrozné, to není, neviem. Idoka. Dobre. To má normálne, čo to? Chudák. Ale ďakujem ti, že si, kamo, že si to splnil, si frajer normálne, že si akože to, že si naozaj splnil to, čo si ako hovoril, to je extrémne W.